23 minút čakám, čakám prázdnej reštaurácii. Idem sa opýtať, že či je všetko v poriadku v kuchyni. Či náhodou nepotrebujú pomôcť. Slečna? Prosím. V kuchyni všetko v poriadku? Áno. Prázdna reštaurácia, 23 minút čakám. Áno. To je štandard? Každodenná, áno. Hostia sa sťažujú? Áno. Často? Áno. Nie je dobrá vizitka pre reštauráciu. Nič, pani vedúca, 24 minút čakám prázdnej reštaurácii na jedlo. Ako ste na tom? Istá sa to už sme vo finiši pomaly. 24 minút už čaká, už je nahnevaný veľmi. Ja to nebudem počúvať už. Andrejka, prosím. Pomôžete im s niečím? Lebo už 24 minút čakajú na jedlo a ešte stále nič. Však a la carte, a la carte, to oni robia. Prepáč, čo však nevie upražiť jeden steak? Tak ešte koľko? Do 5 minút, už to ideme nakladať. Pane Bože. Už máme hotové. 40 minút. Steak. 40 minút, ale dočkal som sa. Ďakujem krásne. Idem do toho steaku, keďže ho tu mám najbližšie. 40 minút robený steak, to som ešte nemal. No, musím pochváliť. Steak je urobený medium rare, presne tak, ako som si želal. Vychutený dobre. Dúfam, že nebol zamrazený a znovu rozmrazený. Uvidím, keď prídem do kuchyne. Idem na tento zázrak. Čo sa týka pulled porku, trhaného mesa s hranolkami a s touto barbecue omáčkou na vrchu, je to jedlo, ktoré si skorej predstavujem do nejakého street foodu. Je to pouličné jedlo, rýchle jedlo. Oj, barbecue, preráža všetky chute. Meso je pekne jemné, cheddar, všetko, jak má byť, ale ten objem barbecue omáčky necítim vôbec, že nič. Ďalším chodom a pre mňa veľmi nepochopiteľným chodom v reštaurácii na Dolnej Zemi je poke. Veľmi jednoducho to zhodnotím. Poke by malo byť veľmi čerstvé, svieže jedlo. Chute sú nie zlé, ale budem to opakovať. Toto jedlo nepatrí do tejto reštaurácie, nepatrí ani do Kolárova. Je to proste výmysel. Je to výmysel. No čo, moja zlata? Dali ti zabrať, že? Kým si sa dostala ku mne. Do rybičky napcháme citrón s cibulou. Ani nemám chuť to ochutnať, proste to vôbec necítiť pekne morom, ničím, rybacinkou. Vysušená ryba. Suché mäso z mikrovlnky, pretože mikrovlnka zohrieva znútra von. Utrápená pražma, palec dole, ďalej nepokračujem. Veľké sklamanie, no.